Ahoj, tu je Erik Hoffman a vítam vás pri ďalšom videu zo série Cesta webovača za 1000 zákazníkmi. V dnešnom videu sa spoločne pozrieme na unikátnosť produktu. Unikátnosť produktu a služby a prečo je to vlastne dôležité. Aj my pri výrobe webovača sme postupovali tým, že sme chceli, aby náš produkt bol niečím unikátny. Niečím, čo najviac pomôže zákazníkom. A ak našu cestu webovača sledujete už dlhšie, tak určite viete, že dôvod, prečo vlastne vznikol webovač, bol ten, že ľudia si nevedeli vytvoriť stránky podľa tých návodov, ktoré učíme. Tak, aby boli účinné, aby boli predajné. Že nemali firmu, ktorá by to vedela urobiť, že sme im nevedeli odporučiť grafikov, programátorov, alebo že neexistovalo nejaké jednoduché riešenie na to, kde si to oni ako, nazvime to v úvodzovkách, technické antitalenty, to znamená bežní ľudia, ktorí vedia len klikať pár vecí, ktorí vedia používať Facebook alebo odoslať e-mail, kde by si sami jednoduchým spôsobom vedeli vytvoriť web, bez toho, aby sa to museli učiť desiatky a desiatky hodín. Takže, ako už možno tušíte, tak naša unikátnosť práve pri vytváraní webovača bola jednoduchosť. Jednoduchosť používania. Aby ľudia si vedeli jednoducho vytvoriť svoj web. Naozaj rýchlo, bez dlhého učenia, posúvaním prvkov, klikaním, vypisovaním. Absolútne jednoducho. Druhou takou unikátnosťou bolo to, aby tie naše stránky mali určitú štruktúru, predajnú štruktúru. To znamená, aby tie dizajny boli rozdelené tak, že hore bude nejaký zberač kontaktov, po boku zberač kontaktov, aj dole zberač kontaktov, aby stránky mohli využívať psychológiu predaja a predávať tým zákazníkom viac. Ale to je až taká sekundárna vlastnosť, pretože v skutočnosti tí naši zákazníci, keď prichádzajú na tú službu, tak oni nejdú po tej sekundárnej vlastnosti. My sme dávali najprv do popredia to, že vďaka nášmu webovaču si vyklikáte web, ktorý bude predávať, ale zistili sme, že ľudia potom až tak veľmi netúžia. Tak sme sa museli zamerať na vlastnosť a funkčnosť, po ktorej ľudia túžia. A ľudia túžia vyklikať si web jednoducho a rýchlo, bez učenia. Poznáte tie nové, moderné smartfóny, telefóny. Apple, keď prichádzal na trh so svojím telefónom, tak mnoho ľudí sa smialo, že Apple v telefóne vedel poslať ani MMS-ku. Ale to, čo vedel Apple, bolo to, že keď ho chytil človek prvýkrát do ruky, tak vďaka tej intuitívnosti ho vedel hneď veľmi rýchlo používať. Apple tiež sadil na jednoduchosť. V našom prípade jednoducho sa aj odzrkadľuje v tom, aby náš webovač nemal veľmi veľa funkcií v základnej verzii. Pretože ako náhle tam bude mať veľa funkcií, zase ľudia budú zahltení a nebudú to vedieť používať. Takže my vždy na tú jednoduchosť myslíme a myslíme to aj pri rozširovaní. A to takým spôsobom, že práve táto unikátnosť, táto vlastnosť nás doviedla k tomu, že ďalšie doplnkové funkcie budú ako voliteľne inštalovateľné nejaké moduly na jeden klik. Chcem tam mať ešte chcem tam mať ešte aj predajné stránky, tak vojdem do nastavenia a kliknem preinštalovať predajné stránky, na jedno kliknutie a hneď sa mi to tam objaví. Ale v základnej verzii to nie, aby to ľudí nezahltilo. Takže jednoduchosť je naša unikátna vlastnosť. Aká je vaša unikátna vlastnosť, keď máte produkt alebo službu? Je veľmi dôležité sa nad tým zamyslieť, pretože pokiaľ nemáte tú unikátnu vlastnosť, pokiaľ váš produkt je rovnaký ako množstvo iných produktov, tak aký je dôvod, aby si zákazníci kupovali práve ten váš produkt? A unikátnosť nemusí byť nižšia cena, ako si to mnohí myslia. Unikátnosť môže byť lepšia funkčnosť, ľahšie ovládanie, ušetrenie času, ušetrenie energie, čohokoľvek. Kvalita, bezpečnosť. To môže byť unikátnosť. OK. Často sa však stretávam aj s tým, že niekto povie, že OK, máme super produkt, náš produkt je unikátny v tom a je naozaj vynikajúci. Hej. Lenže, keď sme boli na jednom seminári aj s Michalom Kopeckým, Monikou z našej technickej podpory, Monikou Purgiovou a Ferom Kozačkom, tak sme boli v Brne na konferencii, myslím sa to volalo Marketing Festival. A bol tam pán, ktorý hovoril o brandingu. Fakt, perfektné informácie a povedali jednu vetu, ktorú si dodnes pamätám. A myslím si, že je to naozaj veta, ktorú treba mať na pamäti, keď človek rozpráva o brande a o značke. Brand nie je to, čo vy rozprávate o značke. Ale brand je to, čo vašej značke hovoria vaši zákazníci. Zákazníci.
No, je tu nejak veľa dlžňov, nevadí. Ide o to, že brandy je to, čo o vás hovoria vaši zákazníci. V súvislosti s nami išlo o to, že keď sme spúšťali webovač, tak sme ho dali vytestovať zákazníkom, aby sme splnili tú funkčnosť alebo tú unikátnosť, jednoduchosť používania, tak webovač sme nedali do platenej verzie, kým nám niekoľko zákazníkov nenapísalo referenciu, že wow, toto je super, jednoducho sa to používa, nikdy tak rýchlo som si nedokázal vyklikať web, alebo že nikdy tak rýchlo som nedokázal urobiť to alebo hento, tak do tej doby sme nepustili web do predaja, pretože sme nemali tú našu jednoduchosť potvrdenú. Takže, čo z toho plynie pre vás? Poprvé, je potrebné si nájsť unikátnu vlastnosť, ktorou by mal byť váš produkt známy a chytrý. A po druhé, uistiť sa, že tú vlastnosť vidia aj vaši zákazníci. Že to nie je len o tom, že vy o tej vlastnosti rozprávate, ale že je to vlastnosť, ktorú vidia a chcú vaši zákazníci. Keď sa opýtate zákazníkov webovača, ktorá je podľa nich najlepšia vlastnosť webovača, tak ja verím tomu, aj podľa tých referencií, ktoré nám posielajú, že povedia, že je to jednoduchosť. Že tu nie je tá psychologická štruktúra predaja, ktorá bola možno jedna z prvých vlastností a unikátnosti webovača, ale že je to práve jednoduchosť. Preto náš brand webovača sa zase uberá smerom k tej jednoduchosti a tá druhá, sekundárna vlastnosť je potlačená trošku ďalej, teda tá unikátna štruktúra predajných webov. Dávame zákazníkom to, čo si pýtajú. Ako to robíte vy? Aká je vaša unikátna vlastnosť? Alebo ak rozmýšľate, že budete len s niečím podnikať, tak čo bude vašou unikátnou vlastnosťou? Ako vám to pomohlo v vašom biznise, ak už podnikáte a máte nejaký produkt? A aké máte jednoducho skúsenosti a výsledky s vašimi produktami a s odlíšením sa od konkurencie? Prosím, píšte vaše komentáre dole pod video. No ak máte otázky, tak ich tam píšte tiež, rád vám na nich zodpoviem. No a my sa už spoločne vidíme potom pri ďalšom videu z programu Cesta webovača za 1000 zákazníkmi. Ahoj!